Ideme sa teraz plienok zbaviť. Nie mi dospeláci, ale ideme sa pokúsiť zbaviť plienok, teda odplienkovať naše ratolesti. A hovorí sa, že leto je takým ideálnym časom. Aký vek je ideálny? To už nám teda poradí Zuzana Poláková, sprievodkyňa rodičovstvom. Zuzka, dobré ráno, vítaj. Dobré ránko. Čau. Tak začneme asi tým, čo potrebujeme nejak zakomponovať do toho života tých našich deťureniec, aby sme sa mohli vôbec aby sme ich mohli odplienkovať. To máš, vieš, ale však spoločne to všetci robíme. Ja tým žijem, teda však mám malého syna, malú dceru, no tak akože presne viem, o čom hovoríme. A to je nočník. Kedy je čas na to naučiť dieťa na nočník? Príručky uvádzajú, že čo sa týka veku, je to približne od nejakého 18. mesiaca dieťatka, teda od nejakého 1,5 roka do 3 rokov, ale oveľa dôležitejšie ako vek dieťatka sú nejaké zručnosti alebo také akože znaky tej pripravenosti na nočník, o ktorých nám povie dieťatko vtedy, kedy je pripravené. A tam napríklad môžeme zaradiť to, že dieťatku vadia špinavé ruky. To je veľmi častý signál toho, že dieťatko už sa chce odplienkovať. Napríklad, keď sa hrá s pieskom, tak vyslovene mu vadí, keď sú tie ruky pieskové, alebo keď papá a kvacne mu polievka na tričko, tak to treba i hneď tričko prezliecť. A toto je jeden z veľmi častých signálov toho, že dieťatko už chce ísť na nočník. Okrem toho určite v rámci tej psychickej a fyzickej pripravenosti to dieťatko už vyhľadáva ten nočník, kopíruje rodičov, pozerá na to, ako rodičia chodia na WC, snaží sa mu asistovať tomu rodičovi. Veľmi často v rámci tej pripravenosti vidíme to, že dieťatko vyslovene už vyžaduje to prebalenie plienky, keď je plná. Že si toto uvedomuje, že sa skrýva, keď ide na potrebu. To sú také najčastejšie signály toho, že teraz je čas odplienkovať. A čo sa týka ročného obdobia, to leto je také príjemnejšie, lebo keby sa stala aj nejaká drobnejšia nehoda, no tak to nie je až také ako možno na jeseň alebo v zime. Aj keď teraz to počasie vyzerá také dosť jesenné vonku. Čiže leto je ideálnym časom? Oveľa dôležitejšie je to, či dieťatko je pripravené. Akože niektoré fakt bude radšej pripravené v zime a zvládne to behom pár dní, ako sa zbytočne trápiť celé leto a nevidie ten efekt. Ale ak dieťatko je pripravené, tak leto je praktické v tom, že netreba to dieťatko veľa prezliekať a je to také pohodlnejšie. A v čase, keď tie deti sa snažíme naučiť na ten nočník, tak dochádza často k takému javu, že oni tam neobsedia, nech sú tam vydržať. Máš nejaké tipy a rady, že ako ich tam prinútiť sedieť? Mobil do ruky. Toto je veľmi častá rada, ktorú sa dočítam všade na internete a veľmi pred ňou dvíham prst, pretože ja som to povedala ako for, to som netušila, že to si fakt radia ľudia. Áno, veľmi často počúvam radu, daj dieťaťu do ruky tablet, mobil, pustí mu televízor, rozprávky. On obsedí aj 15 minút, 20 minút, pol hodinu. Nech len tam sedí, ono sa podarí. Ale toto je veľmi nezdravý návyk pre dieťatko, pretože teraz možno to vyznie blbo, ale vy tiež chodíte na toaletu, na WC vtedy, keď potrebujete, na to, aby ste tam vykonali to, čo potrebujete, aby ste potom odtiaľ odišli. Teda otázka toho, ako udržať dieťa na nočník, to je otázka pár sekúnd, minúty. Dieťa posadíme, vykoná potrebu a odchádzame. Žiadne zdržiavanie dieťaťa na nočníku. Čo sú také chyby, ktoré ľudia robia práve počas toho procesu, kedy sa snažia naučiť to dieťatko na ten nočník? Veľmi často vidím tlak zo strany rodiča na dieťa. Toto je taká vážna chyba podľa mňa, kedy ten rodič chce viac to odplienkovanie ako dieťa. Lebo treba si uvedomiť, že tým, že budeme dieťa zosmiešňovať alebo trestať za to, že sa mu nedarí, že má nejaké nehody, tak tým len zničíme náš vzťah. Každé dieťa sa odplienkuje. Niekto sa odplienkuje za 3 dní, niekto za mesiac, niekto potrebuje dlhšiu dobu, kým to zacvakne, kým to pochopí. Ale vždy je tam dôležitejší ten vzťah rodič-dieťa a to, že dieťatko si určuje to tempo, ktorým žije. Ako na noc bez plienky? Ja by som to nespájala úplne naraz všetko, lebo naozaj je to, tam si vyžadujeme tú zručnosť toho vedieť a poznať svoje vylučovanie, ale odporúčam efekt snehovej gule v zmysle, že cez deň odplienkovať, keď 2-3 dní dieťatko krásne zvláda bez nehody, tá plienočka je po spánku, dajme tomu suchá, pripojiť spánok počas dňa a keď toto dieťatko zvládne, hneď v zápäti vlastne pripojiť tú noc. Zuzka, ďakujeme veľmi pekne.